Vítame ťa pri sledovaní inštruktážneho videa číslo 1 Zaistenie páchateľa. Pri strete s páchateľom vždycky ho zaistenie pozostáva zo 4 krokov. Prvým krokom je znehybnenie páchateľa. Vidím páchateľa, ako prvé kričím Ak vidím, že reaguje, že zostal znehybnený, tak tento krok je za nami. Ako náhle sa otočil, začal na mňa mieriť, mám právo strieľať. Druhým krokom je odzbrojenie. Kričím zbraň na zem! Ďalším krokom je tzv. Odstavenie páchateľa. 3 kroky dozadu! Klakni si! Prekryš sa tu nohy a sadni si na ne. Zhľadni na oči a počítaj od 1 do 100. 1, 2, 3, 4, 5, dobre, stop! Dôvod, prečo vlastne toto všetko robíme. V prvom rade musíme mu dať pocítiť, že sme tam autoritatívne zarezené a hnúť, aby páchateľ prestal vykonávať činnosť, ktorú robí. V ďalšom kroku musíme samozrejme zbaviť zbrane a potom odstaviť, aby nebol pre nás nejakým nebezpečenstvom. To, že má on ruky v dlaniach, znamená, že nič nevidí. Dávame ho počítať od 1 do 100. Jednak robí hluk, takže jeho spolupáchateľ vôbec nebude vedieť, čo my robíme, lebo ten hluk vyplní priestor a my môžeme kráčať, takisto on nebude vedieť, kde sme my. Ako náhle sme tieto kroky urobili, tak prejdeme celú miestnosť. Ako náhle vidíme, že všetko je čisté, počkáme na potom veliteľa, ktorému zaistíme, že miestnosť čistá. A on potom povie, aby sme urobili 4. krok, a to je zabezpečenie páchateľa. Teraz si to ukážeme, Jogi bude môj povedia. A potrebujeme jedného páchateľa. Takže my Jogin sme útočná jednotka, chádzame do miestnosti, každý si príde svoj sektor, vidíme páchateľa. Pejte hodí ľud! Zbraň na zem! 3 kroky vzad! Ľakni si na zem! Prekryž nohy! A sadni si na nich. Dlane na oči a počítaj od 1 do 100 nahlas. 1, 2, 3, veliteľ, 9, rozumiem, zabezpečte ho. Zabezpečenie páchateľa vždycky vykonáme 2 naraz. Jeden mierí, a druhý ho ide spútať. Všimajte si tu, na ktorom stojí Jogi. Vždycky je tak, aby mal strieľať a aby ma netrafil kopytom. Páchateľ je zabezpečený. Vojak, týmto končí toto inštruktážne video. Vojak, vítame ťa pri sledovaní inštruktážneho videa číslo 2 Vstup do miestnosti. Postup je následovný. Celá jednotka sa zoradí u dverám. Pripravená na vstup. Od posledného po prvého si dávame najavo, že sme pripravení poklepaním po pleci. Ako náhle ma klepli do pleca, viem, že môžem ísť. Úloha jednotlivých členov týmu. Prvý, ktorý vchádza do miestnosti, je ten najdôležitejší. Je na ňom, ktorým smerom sa vyberie. Či pôjde doľava alebo doprava. Rozhodne sa na základe intuície, zvukov a iných faktorov, ktoré sa nedajú predvídať. Mojou úlohou je vojsť dovnútra a začať zaisťovať priestor. Sám nedokážem pokryť všetko, takže druhý mi prakticky šlape na päty, ide za mnou dovnútra. Ja, ak sa vyberiem doľava, on ide doprava a naopak. On musí sledovať proste môj pohyb. Tretí člen týmu postupuje ďalej, postaví sa nakoniec dverí, aby nás skryl proti prípadným nepriateľom v smere postupu. Zvyšok týmu vojde dovnútra, rozptýli sa po miestnosti. A ostatný človek, ktorý ide v rade, tak buchne toho, ktorý nás skryje vpred a spolu sa zbalia do miestnosti. V prípade zaisťovania s granátom, granát hádže vždycky druhý v poradí. Všetci sme pripravení, ja čakám na granát, ako náhle buchne, idem za ním. Flash! Flash! Čisté! Potom to jednotka zostane stáť na svojich miestach. Na povol veliteľa sa znovu zostupia, pričom prví dvaja, ktorí išli, zostávajú na svojich miestach, zvyšok jednotky sa zaradí v smere postupu. Teraz chceme byť zvon, teda kryjeme sa do kríža. Ja kryjem druhú časť chodby, ten, ktorý vchádzal prvý do miestnosti, som ja, druhý šiel Jogi. Momentálne ja som si vybral doľava, takže appointment sa presúva na Jogiho. Jogi vychádza von, ja idem v tesnom závese za ním, celý tým potom ide za nami. Dobre, predvedeme sa.
Vojak, dôležité je byť rýchly a efektívny, potom si smrtiaci. Hua! Hurá! Vojak, vítam ťa pri sledovania orientačného videa číslo 3. Práve si videl, ako tento chlapec urobil osudnú chybu. Vojak, pýtaš sa, ako sa zbraň drží správne? Dívaj sa na nás. Takže vojak, dúfam, že už vieš, ako sa to robí správne. Hua! Hua!